Hi guys, ja som Vany a ja vás vítam pri mojom ďalšom videu. No a v tomto videu si spoločne s mojim priateľom Rišikom zahráme repo. Pokiaľ neviete, čo repo je, tak sa to dozviete v priebehu tohto videa, takže si myslím, že sa na to môžeme vrhnúť. Čo povieš? Áno. Let's go! Dobre, takže aby som vám to nejako vysvetlila, tak máme takto vozík, zbierame vlastne nejaké nálezy, ktoré nájdeme počas celej hry a dávame ich takto do košíka, tu sa nám započíta suma a potrebujeme získať 8000, takže do toho nás naháňuje len monštra samozrejme, takže bude to zaujímavé. Kam si išiel? Počkaj. Hold on, otoč sa, tak. Ale do košíka. No. Let's go. Let's go. To je Čo máš? výskumy. Ježišmaria, to čo je? Sú gnómovia, láska. Tak ich zničme. Gnóm. zabijeme ich. Však... Ale oni to iba utekajú. Tu sú. Hold on, však idem s vozíkom. Nasne! Najeb do mňa! Laskaj, som skapal kvôli tebe. Počkaj, neskapal. Zomrem kvôli tebe, ty idiot. Nezomreš. Však ty si do mňa buchla s tým vozíkom, mňa to dal na zem a oni ma začali hitovať. Omlúvam sa, to som nechcel. Počkaj, mám hračku. Daj. Asi budeme mať peniaze, počkaj, tu ešte niečo. Čo tam je? To máme iba 6000 teraz. Ne, tak nebudeme mať peniaze. 6800. Počkaj, budeme. Zas. Za chvíľu. Máme? Za chvíľu. 8200. 88 potrebujeme reálne. Á, niečo mám. Máš? Let's go. Jo. Ale uhni, ešte s tým neudrem. OK, bereme. Počkaj, dobre idem. O! Tak dobre nejde. Tuturu. Nejím zle. Žiješ? Asi. Ja neviem, podľa mňa nežije. Idem bez neho. Mohla si ma takto zapáliť. Čo som ti spravila? Skapal si, že? Však ty ideš úplne za poličkou a ona na mňa vyskočila. Prepáč. Mám jedno HPčko, idem si. Za penáz. Tak si zober si healiky. Lekárničku. Už 6000? Počkaj. Daj si tu najviac, hej. Daj si ju. Počkaj. A ja si za 2000 kúpim volačo. Daj si tu najdrahšiu, ja si za 2000 kúpim staminu. Počkaj, to je výhodné, to je za 5000, za 50 a tam je za 6. Ale ja chcem staminu svoju. Dobre. Prečo si nezobral tu za 6000? Lebo to je to isté, len za 5000 teraz. A potom bude za 6000, pre nás. Chápeš? Aha, okej. Ideme. Alright, let's go. Kde sme? Ó, no, toto nevyzerá dobre. Počkaj, však berem vozík. No. Ide vozík s jedlom. Na YouTube to nebudeš asi povedať. Tu je ten love potion. Poď. Pohode všetko.
O môj bože, čo to je? Počkaj, ďalší. Ahoj. Oh. Richard! To čo mohlo znamenať? Ja som nevedel, že to zničí. Ok, ideme dál. Pre predstavu som zničil 5000. Hello? Si nažive? OK, som sa zlákla, že nežiješ. On vyzerá, že má nejakú cycle. Počkaj, dá vkúšam. Čo robíš? Noska, daj ho tam. Nesem. Daj ho tam. Čo robíš? No však polož ho tam. OK. Poď, rýchlo. Lebo čavo má, že podľa mňa takú cycle, že ide raz tam a potom ďalej. To možné, ale my máme tu na ten oný. Tu nám máme ten... No však hej, tú preto. blbosť. OK, nice. Ale teraz sa musíme vrátiť, to je jasné. Musíme? Ja aj ozaj. No toto není taká ťažká mapa. Utekám. Počkaj, zo strana. Utekám. Môže sa schovať aj do skrinky potom. On tu je! Oh fuck. Čo? What? Huh? Za čo? Reálne, za čo? Ja som mŕtva. Dúfam, že mu to dojde, že som mŕtva. Akože za čo reálne? Čo sa tam stalo? Oh no. Poď odtiaľ. On ma nevidel a on ma proste strelil. On ma nevidel, on netušil, že som tam. Ja som bola celú dobu za ním. On je ty kokos, normálne, on má asi oči, že vriti. Lebo ja som bol v tom traku a dal som, že nech nás akože dá. Ja si musím kúpiť oné, za tých 6000 si zoberiem. 12 000? Toto stojí, prečo to stojí 12 000 hrabe? Koľko máš HP? No jedno. Zober si to za 12 000. Ja si zoberiem toto za 3000. No, nepomáhaš tomu. Dobre, a ja si zoberiem... Dobre, a poďme si nejaké upgradey možno? Ja si zoberiem upgrade, ty máš to za... No dovol?
Jakže ty si zoberieš upgrade? Ja si berám upgrade tiež. Však, ale ty máš za 12 000, láska. Dobre, ja chcem iba staminu. Ale tá stamina stojí viac, jak celý allowance, dáš. Máš 3000 ešte, vyber si čo chceš. Stamina. Jubi, jubi, Jubi. jubi, jubi, jubi. Nechceme railgunu, či čo to je? Za 16 Máš 000. tuším toto. Na ďalší rán. Jubi. Dobre, poďme. Tu čo je? Aha. Láska, Pocket card. ideme. Za 16 000 foto. Ne, nechceme pocket card. Ideme. Pardon. Fuj. Pardon. To vystrihneš. Ne. Dá, prosím. No šut. Ok, berem kart. 17 000. 17 000? O, šut. Ježišmarja, už vlastne. Sorry. Keď ty zastavíš, keď nesem kart. Dobrá gula. Si otrieskal 4-krát do tej dvere. Čo to máš? Oh shit. Nejebný. Dobre. Láska. Hlava. Hlava. Povedz mi, že žiješ. Láska? Pomoc? Ok, není tu nikde jeho hlava, takže budem dúfať, že žije. Bližšie ku mne, poď tak. Do prdele! Poď sem. Tak. 7000. Ne. Láska. Oh, fuck me! Sorry, to bolo spontánne. Choď preč. Žije, určite žije. Come on, nie. Halo? Presne toto mi spravil. A ja, že, kde máš hlavu? Ty žiješ? Ty určite žiješ. Nie. Čo, ma naháňal cez celú mapu. Ja som skoval pod postel. Čo? A zajem. Jeden zabil. OK, never mind. Oh. No. Let's go, bitch! Mne odletelo kladivo. Čo to máš? Nie. Upsis.
Upsi. Tell. Ups. No, poď zaber ma. Jak to znamená? Víš, jak to znamená? Ja zobral tú ganu, vystrelil som a mňa sa zabilo. Ups. Nevadí, teraz stojí. Tak ale hento čo bolo? On bol úplne náhodný. Úplne randomák. Babka. Tá, pozri aký obraz. GG, to sa nič nedá dobre. Polož. Ježiš, ale polož! Ne. Rýchlo sa dostane odtiaľto, prosím. Get me out, get me out. Jak ty... O, kachnička! O, tak ty kachnička! Bojí bubu ťuťu! Get me out! Starý. Kokot. Alright. Hold on. Čau, kachnu. Okay. Ne. Haló, kachnička. Ale uhni, kachnička. Uhni, kachnička. Jo, já tě vidím, kachnička. Půjdeš se mnou. No to ti malá kachničko, pojď můj. Kachničko. Co robíš? To nezvihněm sama. No jo, no ty jsi taková zlatá princezna, že? Pojď. Oh. Máme bábatko. A to už jsem byla. O můj bože! O můj bože! Ne! Ty píča! Get me out! No pojď! No. No jo. Nemám partnera, všetko robím s mojou kachničkou. Čo je kachnička? To nič nebylo, ale v blízkosti. Bylo? Kachnička mi pomôže. Keď môj milovaný priateľ ne. No, come on. Jupi! Okay. Hold on, počkaj, padne nám to.
Okay, Pozri, nice. počkaj. It's the headmaster. Takže budeme mať headmastera teraz? Je či to čo? možné, je to možné. Nie. Ježíš, vypadni mi z rany už. Run. Let's go. Mm. Konečne. Konečne dobrá hra. Počujem nejaký liquid. Mario! Fiky. Toto je headmaster. Je to možné. Má veľkú hlavu. Počkaj, zatvorím. To je hlava shaming, ale... Dobre, môžeme robiť veci. Je tu ďalší, je tu Čo ďalší, je tu vyzerá ďalší, je tu ďalší, sú tu dvaja, sú tu dvaja. Prečo Čava vyzerá jak takéto Sú to dvaja. Monstrum versus Zot... Čava vyzerá jak taký ten oné z Monstra versus Votrilci. Čo tam robíš? No fuj to. Idem. Ale počkaj, tam išiel henten. Headmaster. Mrčáva mi nese bombu. Okay. Zvonko hra. To čo sa stalo? Láska! To si robíš srandu. Hm? Ide ti tam bábika, pozor. Čo robíš? Grcám prostilou. Prečo krcáš? Nechcem, aby si ma ogrcal. Pozor, ide ti tam krsadlo. Prečo tu je krcadlo? Už som sa bála, že si mŕtvý. To prdele, to sa nám tam nevojde. Tak zober niečo menšie. Neviem čo menšie. OK. Nice. A zoberieme ten vozík naspäť, lebo sú tam valuable veci. No však práve, že to bereme. A bol tam aj ten Všetko, čo tam je. extraction. Bol tam aj ten extraction. Aký extraction, ha? Čau. Dobre. Tak ty vidíš, že nevidíš. Ja fakt neviem, ja som bola po celej mape. Som našla opicu. Ty kokos. Žiadny poklad. Nič. Tu mám 600 euro. Korunu. Kokot, zmizni. Do prdele! Ja sa asi nechám zabiť. Bo akože kvôli tomu, že na, tu máš, zjedz mi korunu. Zabij ma.
Mi to je jedno už. Ojej. Ty ma ani nevieš zabiť? Kill me, bitch. Kill me. Mentalist. Tak sa voláš. Ešte aj tá koruna levituje o vzduchu. Nemám nič po mape, nedá sa to dohrať, zabij ma, prosím, zabij. Ešte 15 zápok mi chýba, prosím, ešte 15 zápok, poď. Zober, do vzduchu, No, prosím, ušetri ma, prosím. Lásko. Na tej poličke si mal hrnček za 2. To by bolo jedno, ja som nevedela nájsť nič iné, proste aj tak. No dobre, konec. Času zvonec. Počkaj, láska. No. Počkaj. Aha. Čo? To neukáž sa do videa. Môžem. I'll put an end to you. Už treba koniec tvojej slávy. Pomoc. Ja som korunovaný. No ty si dobrý, korunovaný. Dobre. Ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem, že ste sa pozreli na toto dnešné video. Pokiaľ sa vám videjko páčilo, určite ho nezabudnite ohodnotiť lajkom alebo nejakým tým komentárom. Ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu, takže pa pa!